Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Ukrajinský premiér Šmihal o obnovení tranzitu ropy sa nebudeme baviť ukrajinský premiér Denis Šmihal. Sankcie proti ruskému Lukoilu neohrozujú energetickú bezpečnosť Slovenska. Ukrajinský premiér Denis Šmihal to dnes napísal na komunikačnej platforme Telegram. Ukrajina zastavila tranzit ruskej ropy z Lukoilu ropovodom družba cez svoje územie asi pred dvoma týždňami. Odôvodnila to tým, že v júni zaradila Lukoil na svoj sankčný zoznam. Nebude sa o tom baviť. Sankcie, ktoré zaviedla Národná bezpečnostná rada Ukrajiny, neohrozujú energetickú bezpečnosť Slovenska a Európy vo všeobecnosti. Preto ich zrušenie nie je predmetom diskusie. Hrozbou je Rusko a jeho hybridná energetická vojna proti Slovákom, jeho vydieranie a politické ultimáta, poznamenal Šmihaľ. Varovanie najvyšších štátnikov Slovensko aj Maďarsko, ktoré je tiež postihnuté prerušením dodávok, kritizovali rozhodnutie Ukrajiny pozastaviť tranzit ropy. Slovenský prezident Peter Pellegrini minulý týždeň varoval, že ak Kiev neobnoví tranzit, Slovensko bude musieť prijať odvetné opatrenia. V pondelok pohrozil, že Slovensko by mohlo prestať dodávať naftu na Ukrajinu zo slovenskej rafinérie Slovnaft. Premiér Robert Fico predtým povedal, že Slovensko prestane dodávať palivo Ukrajine, ak bude Kiev nadalej blokovať tranzit ruskej ropy. Rafinéria Slovnaft, ktorá potrebuje ruské suroviny, zastaví dodávky nafty do Kieva, pohrozil Fico. Zároveň zdôraznil, že Slovensko nezmení svoj postoj k ukrajinskému konfliktu pre problémy s dodávkami ropy. Šmihaľ si ide iba svoje. Slovensko je náš spoľahlivý partner, od ktorého neočakávame vydieranie ani zastrašovanie. Vyrážanie sa Ukrajine, ktorá sa bráni proti agresorovi, aby teroristický štát Rusko nemohol naďalej zarábať nadmerné zisky poškvrnené krvou, je pochybný spôsob konania, napísal ukrajinský premiér.